Ty ma nepočúvaš. Čo, mala by som. To tam už je? Hej, to tam je. Super. Máš ho tu? Nie. Som trošku prepracovaná, ale inak to mám výborne. Luci, ahoj, vítaj v podcaste Cappuccino Talks. Ahoj Lucinka, ďakujem za pozvanie. Ja som veľmi rada, že si prijala toto pozvanie ku mne do obývačky / do štúdia, do podcastu Cappuccino Talks, kde naozaj pri kávičke sa porozprávame o príjemných, ale aj biznisových, možno takých viac dynamických témach. A ja sa ťa chcem opýtať, lebo úplne krásne si rozžiarila dnes nahrávame a prší, a krásne si rozžiarila tvojim outfitom tento deň. Ako sa dnes máš? Je výborne. Ja sa mám výborne. Som trošku prepracovaná, ale inak sa mám výborne. To rada počujem. Ale som rada, že si mi dali to papuče, lebo hneď sa cítim ako doma. To je dobre, to som aj chcela a ja som si kvôli tebe, aby som ťa potešila, dnes dala, neviem, či to naši diváci vidia, ale ja som si dala psíčkové ponožky. Áno. Pretože ty máš psíka, Áno. tak ako sme sa rozprávali, ktorý nemá srst, ale vlasy. Áno. A povedz nám niečo o tom psíkovi. Toto je krásna otázka. Ja mám psíka, ktorého úplne nadovšetko milujem. Je to moja terapia. Má 11 rokov, volá sa Sunny. A ona je obrovská osobnosť. Som rada, že je taká malá, lebo keby bola veľká, tak je neovládateľná. Ale je už akože fakt mi spôsobuje obrovskú radosť. Je to taká, že keby som mala povedať jedno slovo, tak je to moja terapia. To je krásne. No. A toto inak pochopia iba psičkari. Áno. Naozaj. Lebo čo ti vie pes odovzdať, tak to pochopí naozaj len ten, kto zažije tú lásku toho psa. A nie, že lásku, ale to oni sú tak nádherné čisté stvorenia, že ja sa niekedy pristíhnem, že sa pozerám na ňu, rozprávam sa s ňou ako s dieťaťom, hej. Povedzme, a nehovoriac o tom, že ak sa rozpráva s ňou môj muž, na verejnosti, hej. No, takže je to taká, obrovský člen rodiny a jak stárne, tak si uvedomujem to, že čo mi odozdáva, že čo bude, keď nebude. To je taká krásna, hlboká téma, tak to na začiatok nášho podcastu. A ja na to tak plynule nadviažem, že ja som tiež psičkarka. My sme mali labradorku, 11 rokov, naozaj, keď sme mali 18, lebo rodičia nám nechceli kúpiť psa. Hej? Alebo teda moja mama nechcela kúpiť psa. Ale keď sme mali teda 18, tak povedali, že teraz je ten správny čas. No ale samozrejme, keď máš 18, tak čo, hej? Už nie si doma, už proste chodíš kade tade. No ale bolo to krásnych 11 rokov a potom teda odišla na Dúhový most a ja som z môjho muža neustále otravovala s tým, že ja chcem psa domov, hej. A mne sa strašne páčia chrty, talianské chrty. Ježišmaria, ty si mi totálne teraz na stranu brnkala. Ja milujem talianského chrtíka. Áno. To bude pes, ktorý môže už teraz sami. Odteraz oni rozprávam, že aké to bude strašné, keď odíde, ale teraz musím povedať, že keď nebude, tak chcem talianskeho chrtíka. Totálne. Milujem tých psov. Tak to si potom kúpime spolu a Dobre. pôjdeme venčiť. A tak toľko som otrvala môjho muža, že ja som celý život proste nemala žiadny vzťah k mačkám. Ak áno, tak skôr negatívny. Ale on hovorí, že psa ani za svet. A ja, že tak aspoň mačku. Hej, že už mi to bolo jedno. Takže máme mačku, čo som nikdy nechcela. Aj som si nevedela predstaviť, že budeme mať mačku doma. Ale teda aj o tom sú kompromisy, že proste chceš psa a dostaneš mačku, ale okej. Ale viete, mačky sú tiež skvelé osobnosti. Mám predtým rešpekt, ale toto na Marko inak zastamal, ja potom budem veľmi veľa rozprávať, takže kľudne povedať, že už stačilo. Nič, ja to potom prestriham. Mám na všetko príbeh totižto. Toto poznám. Moja mama mi nechcela dovoliť psa. Ja som hrozne chcela, takže kompenzovala mi to škrečkami, mala som škrečkou a mám hrozne veľa príbehov so škrečkami. Ale ja som sa práve naopak, keď som mala 18, som sa zbúrila, som si kúpila psa. Lenže Jacka Russella, hej? To je také plemeno, že to neodporúčam. Takže ja som to mala presne opačne. No a potom som po roku si povedali, že nedokážeme spolu žiť, tak som ho dala polovníkovi, aby mu tam bolo lepšie. Akože polovníkovi, aby si... Čo povieš? Polovníkovi, aby si chodil polovať. Takže mám rôzne story s takýmito zvieratkami, ale som k nim vždy inklinovala, lebo oni od začiatku po mne vytvárali presne ten pocit, že som jediná jediného súrodenca. Takže ja som si potrebovala všetky veci kompenzovať na niekom inom živom tvorovi, ale myslím tie pozitívne, teda nie negatívne, ale takú spoločnosť.
Toto je výborný podcast pre ochranárov, ak nás počúvate, tak nás prosím nenahlasujte. Nepostrihaj to, hej, to potrebuje... Nechaj to celé, aby všetci pochopili. Potrebujeme gradáciu. Tak, Lucia, plynule prejdem teda k tebe, k tvojej osobnosti a aby som ťa predstavila, tak ty si CEO slovenskej značky funkčných nápojov Care Divas. A mňa by veľmi zaujímalo, pretože mnohé z našich poslucháčiek a možno aj poslucháčov určite túto značku registrujú, poznajú z obchodov, z drogerií a mňa by veľmi zaujímalo, aký je tvoj biznisový príbeh? Keď tak vieš to možno tak retrospektívne zhrnúť, pretože ja viem, že ty si nebola úplne do toho biznisu, aj to nám povieš, a dnes teda vedieš, alebo respektíve si CEO Care Divas. Takže vieš nám to tak zhrnúť príbehovo? Áno. No, to je taký, presne keď ma niekto na toto opýta, tak neviem z ktorého ako keby konca to uchopiť, lebo mne sa tak v živote stali také zvláštne situácie, ktoré ma vlastne naviedli na tú cestu, ktorou teraz kráčam. A samozrejme, že musím to povedať teraz, lebo ja som vlastne vyštudovaná profesionálna hráčka na harfu. Študovala som vlastne hru na harfu, čiže som totálne z iného biznisu, z iného súdka. A ja som tak životné situácie ma proste tak nejak naviedli, že ja som učila deti po škole. Vedela som, že to je len moja prechodná stanica, lebo proste učiteľom sa musíte narodiť. Učiteľom sa neviete stať, proste to je poslanie. A vy musíte vedieť učiť a musíte vedieť učiť správne, aby človek odovzdal to, čo má odovzdať. A ja som zrovna nie úplne z tých, čo sa narodili s tým, že majú niečo odostať cez takéto učenie. A tým, že ja som sa teraz nedávno prihlásila ešte znova na vysokú školu, tak zistujem, ako veľmi dôležité je vedieť učiť, aby to ten žiak pochopil. Takže ja som učila, ale pri tej procesu stále si hovorím, že toto nie je to, čo ma baví. Vedela som, že žiaľ situácia na Slovensku v rámci umeleckej branže je náročná a komplikovaná. Jednoducho nežijeme tak kultúrne, nie sme úplne kultúrny národ, to si treba povedať. Ale tým pádom som si ja hľadala ako keby prácu aj niekde inde. Chcela som robiť aj niečo iné, lebo som bola veľmi jednotvárne zameraná a cítila som, že dokážem viac. Hej. A tak nejak akože životný systém ma k rôznym situáciám priviedli, až som sa dostala k môjmu mužovi a k značke, v tom čase sa volala ešte Divas for Women, začínali s takým energy drinkom pred 13 rokmi a začala som robiť ako obchodnú zástupkyňu pre túto firmu, pre Žilinský kraj, lebo ja som teda Žilinčanka, privítaná do Bratislavy. A v podstate začínala som od úplnej kvázi, že od úplného základu v tejto firme. Ale môj muž ako zakladateľ tejto spoločnosti, ja nie som zakladateľ, to treba si povedať, ja som v istej fáze vlastne tú firmu prebrala z hľadiska vedenia, ale on to teda založil, on ma zamestnal, on mi tú šancu dal, lebo nebolo jednoduché pre mňa ako umelca dostať šancu pracovať úplne v inom odvetví. Každý sa na váš životopis, niekde som sa nedostala ani len na pohovor, alebo sa na vás pozerali cez prsty, že aké mám skúsenosti, no žiadne. Hej, vyštudované konzervatórium znamená, že ste totálne nepoužiteľní na bežný život. A ja som sa musela učiť totálne základy, akože Excel, Word a podobne. Práca s mailom, to bolo pre mňa úplne španielská dedina. Takže len na margo nepoužiteľnosti, hej, ľudí, ktorí študujú na konzervatórium. Vedia perfektne hrať, ale to je všetko. Takže on mi dal šancu, on tam vo mne videl viac a to je presne, to je to krásne, že vlastne dostanete v živote šancu, ktorej sa potom chopíte. To, že sme sa do seba zamilovali, to bola ako čerešnička, hej. Ale nikto to nečakal, nikto to nechcel, ani to neplánoval, stalo sa to. A stalo sa to veľmi rýchlo, prakticky po pár mesiacoch. A ja som sa vlastne na základe toho rozhodla, že sa teda presťahujem do Bratislavy. A táto značka mala vždy ambíciu expandovať. Ona nikdy nechcela v podstate ostať na slovenskom trhu a robiť produkty pre slovenský trh,
ale práve naopak ambíciou bolo stať sa globálnou značkou. Takže my sme sa, keď som sa presťahovala do Bratislavy, tak sme si povedali, že dobre, že skúsme začať robiť export. A začali sme vlastne z ničoho, nepopísaný biely papier a že teraz tak poďme to nejako skúsiť. Hej. Čiže tam som položila základy toho, že sa otvorilo exportné oddelenie, takže z obchodníčky som začala teda robiť exportnú manažérku. Tam siahajú teda aj rôzne moje príbehy, všetky zlyhania z toho času, pretože keď vám nikto nepovie ako na to, tak si to musíte odšlapať sama, čo znamená, že s tým úzko súvisia aj zlyhania samozrejme. A na to musí byť človek pripravený, vedieť zlyhať a vedieť sa postaviť znova a znova zlyhať. Lebo to nie je, že zlyham raz a už sa mi to nikdy nestane. Stane v bledomodrom a potom zase v bledomodrom, hej. Čiže na toto musí byť človek pripravený. No a takže som začala vlastne viesť exportné oddelenie, išlo to nejaké roky a potom došlo k tomu, že tým, že som videl môj potenciál, že mám tú schopnosť nejak viesť ľudí, viesť tú firmu, že dať jej nejaké smerovanie, lebo keď by sa pozriem na seba, síce ja som umelec, ale môj muž je vizionár a to je nepoužiteľné na nejaké akože praktické veci, takže ja som potrebovala trošku, každá firma, aj keď rastie, potrebuje upratať interne, keď to nemáme upratané a nevieme, kam smerujeme, tak ťažko tam dojdeme. Hej. Takže v podstate tak nejak prirodzene prišlo k tomu, že som sa stala vlastne konateľkou a začala som viesť tú firmu, to tiež som mala. Nevedela som sa s tým stotožniť, zrazu s takouto funkciou a hrozne som tým vnútorne trpela, že som tu dostala som funkciu a nevedela som ako keby si uznať, že áno, že môžem mať na to, hej. Takže to boli tiež nejaké moje etapy, že takým som to celé nejak prekonala, uvedomila si, že áno, že toto je moja aj cesta, aj pozícia, ktorej som ako keby na správnom mieste. No takže toto je akože taký prierez, že takého nejakého môjho príbehu, že šlo to prirodzene, začalo to naozaj, že od obchodničky cez office, robila som všetko v tejto firme. Tým pádom sa mi to ľahšie teraz vedie, pretože som si prešla totálne všetkými pozíciami, ktoré máme momentálne obsadené. Takže v tomto to bolo, a bola to trnistá cesta. Ako ťa tak počúvam, aj tým, že ťa poznám a trávime spolu už nejaký ten čas na kávičke a tak. A mňa by zaujímalo, ja sa ešte vrátim k tomu momentu, kedy si sa ty vlastne dostala do role konateľky alebo do pozície konateľky. Koľko ste mali v tom čase zamestnancov, ak si pamätáš? V tom čase my sme mali rôzne etapy vo firme. Mali sme 10 ľudí, potom nás boli sme 3, hej, potom nás bolo 6. Že my sme sa vždy hýbali od nás dvoch s Peťom až po nejakých 10 ľudí, ktorí reálne pracovali vo firme. Nehovorím o tom, že s kým potom pracujeme externe, lebo my samozrejme outsourcujeme veľmi veľa vecí. My máme veľmi veľa partnerov na zahraničných trhoch, ktorí sa dajú brať ako súčasť kvázi tímu. Hej? Čiže stabilný tím tu na Slovensku bol od 2 do 10 ľudí. Od 2 do 10. A mňa by ešte zaujímalo tým, že si spomenula, že bolo pre teba také ťažšie sa naladiť na tú novú rolu. V čom je to iné pracovať vo firme versus pracovať vlastne na tom, aby tá firma ako v tej úplne že najvyššej riadiacej pozícii. A čo ťa to naučilo takto spätne, keď sa pozráš na to obdobie? Že v čom je iné čo? Že pracovať iba normálne v nejakej firme, hej? Áno, versus ju viesť. Áno. No, nevieš predtým zavrieť dvere. To je práca 24/7 a na to musí byť človek pripravený a odolný. Lebo keď pre niekoho pracuješ, znamená, že si až tak veľmi, tak záleží od toho, aký veľký pracovník si a ako tú firmu miluješ a ako ti na tom záleží, ale vieš predtým zavrieť dvere, lebo to nie je tvoja starosť na konci dňa, keď bude najhoršie, vieš odísť a ísť odum dál. Ale keď je niečo tvoje a pracuješ tam vo vedúcej pozícii, tak je to fakt, že veľký tlak a veľká zodpovednosť. Zodpovednosť za ľudí, ktorí pre teba pracujú, zodpovednosť za tú firmu a zodpovednosť aj za ľudí, ktorí do tej firmy kvázi investovali. Tých zodpovedností tam veľmi veľa. Hej. Čiže jedným slovom asi je to veľká zodpovednosť, ktorej sa človek musí vedieť naučiť čeliť. A ktoré situácie, keď sa pozráš naspäť, alebo ak máš jednu konkrétnu, a ťa najviac v tom biznise naučili, alebo tak ťa zocelili? Všetky chyby. Ja som sa najviac naučila na chybách. A ja som aj taký človek, že ja keď niečo robím dobre,
Ja mám veľmi vysoké ciele totižto. Že ja teraz trošku odbočím, že keď mi niekto povie, že napíš, za čo si vďačná. Akože nejaké také bežné veci, ktoré sa mi dejú, ja takto vďačná, že samozrejme som vďačná za mnoho vecí, ale za ako keby seba a za to, čo som dokázala, alebo za to, čo denne robíš, to pre mňa je to normálna vec. Ja mám ciele o mnoho vyššie a keď nie sú dosiahnuté, tak som nespokojná. Hej? Čiže ja sa neviem tak akože obzrieť a povedať si, že dobre, prešla si cestu dlhu, že koľko dobrej práce si vykonala. Ja mám stále len ten pohľad ako keby vpred. Hej? A stále len idem po tých schodoch a dosahujem väčšie a väčšie cieľe. Hej? Čiže tým pádom, keď je niečo, že ide, že sa mi niečo podarilo, tak sa mi to podarilo, super, však tak to malo byť, hej, idem ďalej, potrebujem ďalší cieľ, tým pádom ja sa dokážem naučiť iba z chýb, pretože tie chyby ma akože na jednej strane veľmi dajú do kolien, že som z toho na nervy, lebo nerada zlyhávam, ale práve na tých chybách, ktoré sa mi stali a na rôznych takzvaných foaie, v tej histórii, čo sa mi stalo pri obchodných rokovaniach, tak práve to ma zocelilo a to ma naučilo. Že síce to bolo v tom danom momente veľmi kruté, ale zatiaľ v tom čase to nestalo až už tá firma neprešla alebo nebola tam, kde je teraz, že teraz keby sa mi takéto niečo stalo, tak už to viac poznačí firmu ako v tom čase. Hej. Kedy sa tá firma ešte len tvárovala, tým pádom som sa tvárovala spolu s ňou, takže tie chyby boli trošku také, že no tak stalo sa a urobila som si hambu, ideme ďalej. Aj keď nebolo to vtedy tak, fakt som sa tým veľmi, veľmi trápila, ale chyby ma zocelili a naučili vlastne ísť ďalej. Čiže dá sa povedať, že vlastne ty biznisovo rastieš s tým, ako rastie značka alebo firma. Áno. Že spolu to tak nejak ťaháte. A hovoríš, mne sa veľmi páči, ako otvorene hovoríš o chybách, pretože ja takisto razím filozofiu, že veď si povedzme, aj keď je to nepríjemné, povedzme si, že toto je chyba. Neuznávam úplne takú tú filozofiu, že tvárme sa, že to sú skúsenosti. Áno, oni to sú skúsenosti, samozrejme. Ale myslím si, že aj mnohé dámy, s ktorými pracujem, mnohé ženy, ktoré nás počúvajú, tak vidia často takéto, že to, čo sa podarí. A ja som veľmi rada, že môžeme z ako keby svojho príbehu vyťahnuť aj takéto situácie, kedy sa to nedarí a je to úplne prirodzené. A mňa by zaujímalo, že či si mala niekedy v živote situáciu biznisovú, kde si povedala, že tak toto, že this is it, že ja už viac nedám, že chcem hodiť úterák do ringu. A ako si to zvládla? Inak ešte na Marko, iba minútku sa povenujem tomu, že ja som extrémne bezprostredný človek, otvorený. Tým pádom ja nemám problém povedať veci tak, ako sú. Je veľmi oslobodzujúce vedieť povedať neviem, alebo nemám na to názor, alebo nedokážem to, alebo nikdy som sa s tým nestretla, lebo ja som dovtedy žila s pocitom, že super, som teraz CEO, alebo konateľ, alebo akokoľvek to majiteľ, akokoľvek k tomu hovoríme, tak musím vedieť všetko. A s týmto som žila hrozne dlho. A keď som nevedela všetko, ja som vedela, že neviem všetko, že nemám na všetko odpoveď. Proste, že niekto vie viac ako ja a ja by som to mala vedieť viac ako on. Hej? Že toto bola pre mňa také uvedomenie, až po čase si hovorím, že ale veď prečo? Veď ja nemusím vedieť všetko. Ja mám mať jasnú ako keby víziu, stratégiu, že kam smerujeme a je super vlastne dostať do týmu ľudí, ktorí vedia, sú dobrí v tom, čo robia a vedia viac ako ja. Ja sa totiž to musím na to pozerať z vtáčej perspektívy. Ja neviem robiť také tie dennodenné ako keby tasky na to. Si veľmi rada pracujem teraz s ľuďmi, ktorí teda vedia ma tam posunúť. Tam, kde chcem ísť. Hej? Čiže toto pre mňa bolo, že toto mi dlho trvalo uvedomiť si, že nemusím všetko vedieť. Hej? Že neočakáva sa to ako keby v úvodzovkách odo mňa, že task každých ľudí by som mala ovládať lepšie ako kvázi oni. Nemala si taký, ešte prepáč, nadviažem na to, nemala si nikdy taký stihomán, ktorý má mnoho žien, že ja si to najlepšie spravím sama a že chcem to urobiť sama? To mám, aj teraz to veľakrát mám, ale tým, že mám veľmi veľa práce, tak ma to prinútilo delegovať. Že dať tomu človeku šancu, lebo však aj ja som tú šancu dostala. Sice som to 38 krát pokašľala, ale 39. už to bolo lepšie, 40. ešte lepšie, čiže to je len prekonať to.
To je celé, ale mala som s tým obrovský problém. Si poviem, nič, ja to radšej spravím sama, lebo ja to spravím sama najlepšie. Áno, mala som to. Ale tá práca a ten nával tej zodpovednosti vás prinúti k tomu, že sa naučíte delegovať a dôverovať, že áno, aj keď ten človek to v tom danom momente hneď nespraví tak, ako si to... A možno nikdy to tak nespraví, tak je to v poriadku aj tak, ako to je. Takže... ale k tomu musí človek dospieť. A niekto k tomu nedospeje. Proste aj to je asi v poriadku, len on už si to potom sám musí zmanéžovať, či to zvládne takto robiť a či teda sa mu oplatí mať ľudí, keď je tak na konci dňa si to spraví sám. Čiže to už potom si musí ten človek sám vysporiadať. Ale trvá to a verím, že s tým asi bojuje mnoho ľudí. A to je jedno, či je to žena, muž. Určite. Vrátim sa k tej otázke, áno, že... ďakujem, lebo som ju zabudla. A ja, ale som si spomenula. Preto sa k nej vraciam. Či si mala niekedy taký deň, že si povedala, že že proste ja už ďalej to nedám? Mala som a určite ešte aj mať budem. A sama sebe kladiem otázku, že z čoho čerpám tú motiváciu ísť ďalej. Že kde to je, kde to pramení. Taká tá výdrž, lebo mala som proste v tej histórii som to nemala nikdy v takom meritku, ako to mám napríklad teraz, lebo ten vlak je extrémne rýchlo rozbehnutý. My máme vlastne tak strašne veľa aktivít a zodpovedností, pretože exportujeme, máme tam rôzne ako keby partnerships v rôznych krajinách a ten vlak sa nedá zastaviť, lebo vyťahnete jednu slámku a všetko sa vám ako keby zrúti, takže vy stále musíte ako keby ísť a vstať. A veľakrát som bola už úplne položená, už som sa dusila v tom bahne, už som tam bola, že nie že po kolenách, už som tam ležala, hej, už som sa nevedela nadýchnúť a napriek tomu som znova nejako stala a možno som stala iba na kolena, išla som znova kolenačky a chvíľku to trvalo, kým som stala ako keby na rovné nohy a proste toto je súčasť podnikania. To je, že samozrejme záleží aj od toho, v akom meritku to máte, lebo môžete byť úplne malinký mikropodnikateľ, môžete byť podnikateľ, že vlastne robíte iba sám na seba, alebo to robíte vo väčšom ako keby meradle, čo teraz nehovorím, že my sme obrovská firma, lebo my sme stále malá firma, ale mám pocit, že tej zodpovednosti je tam strašne veľa a hlavne preto, že je to firma, ktorá už globálne pôsobí niekde. Takže nemám recept, že ako, že kde hľadám tú motiváciu a aj je ťažké ako keby možno poradiť, lebo každý prežívame situácie inak, na každého zaberá niečo iné. Niekto si afirmuje, niekto si neviem čo, niekto číta motivačné knihy, je toho strašne veľa. A ja napríklad malujem, alebo počúvam dobrú hudbu, alebo proste snažím sa moje myšlienky fokusovať na niečo, aby stále nešrotovali, lebo vy vlastne non-stop šrotujete. Non-stop prebiehajú vlastne nejaké procesy a myšlienky v hlave. Takže je dobre si nájsť nejakú aktivitu, kde aspoň na chvíľku viete vypnúť. Ale to som zase si odbočila. Každopádne áno, ten úterák som hodila niekoľkokrát a myslím si, že ešte niekoľkokrát hodím. Lebo vždy to je o niečom inom. Samozrejme, veľakrát firma bojuje s existenčnými vecami, potom bojuje s úplne inými vecami, že vždy sa nájde niečo. Hej, kvôli čomu chcete ten úterák tam hodiť. A čo ťa na tom tak baví, Luci? Keď si zoberieme, že to podnikanie naozaj je plné víziev a napriek tomu, že ako keby tebe funguje toto a niekomu funguje niečo iné, musí tam asi byť nejaká tá motivácia, kvôli ktorej si povieš, OK, tak aj keď je to ťažké, ja to zvládnem a nejdem sa niekde teraz zamestnať, aby som mala v úvodzovkách tú istotu. Podnikanie dáva slobodu. Podnikanie rovná sa sloboda. Hej? A to je proste tak, že v podstate človek sám si zostrojí myšlienku, sám si ho aj zexekuje proste a je to jeho myšlienka. Keď to urobí na prd, tak je to proste na prd, hej. A nič nie je horšie, ako keď pracujete pre šéfa, ktorý má totálne, že vám bráni v rozvoji, lebo si nemôžete povedať názor, lebo však ide sa podľa neho, vy ste len zamestnanec, hej. Že tú slobodu v niektorých firmách, hej, samozrejme, nie vo všetkých, ale keď je človek zamestnaný, nebola som nikdy zamestnaná, ani nie v korporáte, akože ja to poznám podľa mojich známych, že ako to prežívali, že vlastne korporát je super, dáva vám istoty. Máte istotu, že
15. dostanete výplatu, dostanete presne toľko to a nič sa na tom nemení, zavriete o 4. o 5. proste dvere a idete domov, hej. To sú istoty, ale v dlhodobom meritku, keď má človek vyššie ciele, že mu nestačí len, že prídem do roboty, odrobím si, idem domov, lebo sú aj takí ľudia. A oni to dobrovoľne priznajú, že takto to majú a takto im to vyhovuje. Ale potom sú ľudia, ktorí samozrejme majú drive, majú vyššie ciele, tak po nejakom čase sa to, že sú zamestnaní alebo sú v korporáte, stane pre nich takým väzením, lebo sú tam iba nejakým číslom, musia vykonávať nejaké veci, nemajú nejakú akože veľkú právomoc, pokiaľ nie ste v nejakých vysokých pozíciách, kde máte možnosť rozhodovať a určovať smer tej firmy, čo zväčša nebýva. A to sú tak lukratívne miesta, že ťažko sa tam človek dopracuje. Kdežto v tej vlastnej firme si človek má tú slobodu aj toho prejavu, aj toho vôbec, že kam smeruje. Môže rásť. Ja rastiem dennodenne v tejto firme. Každý deň sa niečo učím. A viem, že sa ešte budem učiť. Proste dáva mi neskutočné možnosti rastu z hľadiska osobnosti, pretože aj osobnostne som tu narastla. Kedy som si strašne potrebovala všetko dokazovať a neviem, čo to aj na mojich mailoch bolo vidno, niekto mi náhodou niečo odpísal zle, ja som si potrebovala ešte dokázať, mať posledné slovo, neviem čo. Proste aj osobnostne som tu narastla, aj vedomostne, aj skúsenosťami. Hej. Čiže a toto vám nedá proste firma, pre ktorú pracujete. Toto vám dá vaše vlastné podnikanie, lebo vy si určujete svoje vlastné ciele, ktoré prekonávate. Alebo aj nemusíte. Alebo nemusíte. Krásne, mne sa to tak dobre počúva, že ja by som to počúvala aj celý deň. A Luci, teda hovoríme o značke, o firme, tak poďme sa teda pozrieť na značku Care-Lab Divas, ktorá teda pôsobí na Slovensku, ale aj v iných krajinách a my sa k tomu ešte dostaneme, pretože na záver máme pre poslucháčov, poslucháčky pripravenú aj takú case study, takže ak vás zaujíma ako a kedy expandovať na zahraničný trh, v prípade, že ste slovenská značka, tak určite nás počúvajte až do konca, pretože mám pre teba nachystané, Luci, také šťavnaté otázky. A poďme to tak k značke. A ja viem, že mám to v maili, mám to v inštrukciách, že tebe sa nožík vo vačku otvára, keď počuješ, že ste vitaminová voda. A teda, že správne teda oslovenie alebo teda pomenovanie sú funkčné nápoje. Čo to teda je? Alebo čo to sú tie funkčné nápoje a v čom je vaša značka iná, unikátna? Keby som mala zobrať teraz slovo, že funkčné nápoje, tak vždy je to nápoj s nejakou pridanou hodnotou, s nejakou funkciou. Hej? Že v podstate on by mal splniť určitú funkciu, mal by mať nejaký benefit pre telo. Hej? A to je pre mňa funkčný nápoj. A v čom sme unikátni? No to je inak toto je ešte perfektné, lebo ja som sa napríklad vždy, a táto firma naučila hovoriť o superlatívoch. Lebo my sme super. Hej? super, čo robíme. Ale veľmi dlho mi aj mentalitou trvalo, keď som prezentovala proste. My sme aj ako národ veľmi málo zvyknutí hovoriť o svojich prednostiach, o svojich veciach, v čom sme super, že čo je dobré a čo je unikátne. My to tak nejaký historicky máme dané a mne to veľmi dlho inak trvalo, takéto americké, že toto je moja hodnota, toto som ja, tak toto mám super a oni vám dokážu obyčajný čaj, ktorý si doma uvarili, predať ako úplne inováciu sveta, hej. Kdežto my tuto neviem, aký produkty nám vyhrali niekoľko medzinárodných ocenení a my stále sme takí ukropečkovia, že no, tu máme taký super produkt. Čiže aj to ma počas sa naučilo vedieť si povedať, lebo už skúsenosti aj z globálnych trhov mám, že naozaj tá unikátnosť tých našich produktov je a je presne v tom našom know-how. Že my sme k tomu dospeli dlhoročnými skúsenostiami, lebo sme boli takí pionieri v tejto kategórii funkčných nápojov. V roku 2010, keď sme začali, tak to ľudia nemali ani pojem o tom, čo je nejaký funkčný nápoj. Poznali sme minerálku Super Fasa a potom ochutenú minerálku Super Fasa. Hej? A my sme priniesli v roku 2013 vitamínové vody. Hej? Ja preto som teraz na to alergická, lebo už to vitamínové vody nie sú. Už sme ďaleko vyššie, ale bolo to pre nás veľmi trnistá cesta. V podstate priniesť ako malá firma bez nejakých značných zdrojov, hej, a vybudovať tú kategóriu. Takže kým si na to ľudia zvyknú, kým tomu začnú veriť, pretože my sme čelili tomu, že ľudia tomu neverili. Hej. Že neveria, že nápoj vie byť funkčný. Že vlastne ako keby stále je ešte veľmi historicky dané, že iba tabletka
je niečo, čo vám môže zabrať, hej, alebo tabletka nejakého výživového doplnku, tak myslím. A my sme sa vybrali na takú misiu, vlastne priniesť ľuďom vlastne funkčné nápoje alebo funkčné produkty takým viac tak pohodlno. Hej? My proste sa snažíme ľuďom zjednodušovať život. Čiže chceme, aby tie naše produkty alebo vôbec funkčná alebo nutričná výživa bola dostupnejšia pre nich. Bola taká, že si ju vedia užiť, že majú z toho potešenie, že im to chutí a robia zároveň niečo pre svoje telo. A to je veľmi náročné. To je veľmi náročná misia. Sice pekná, ale náročná. Zmeniť ten pohľad tých ľudí na to, že stačí mi takto zobrať si jeden nápoj a v podstate viem si vyriešiť viem si ulahodiť ako keby môjmu telu. Hej. Že my sa snažíme, alebo s našim produktovým portfóliom sa snažíme vlastne prinášať benefity k takým zdravotným obavám dnešnej populácie. Hej. My sme si vybrali, pandémia nás veľmi veľa naučila. Pandémia nás spôsobila to, že sme sa trošku zastavili a porozmysleli sme si, že čo ďalej, že čo teraz urobiť. A zobrali sme dáta, proste študovali sme, že čo a že ako zúžitkovať naše vedomosti z predchádzajúcich rokov a skúseností vlastne s nutričnými poradcami, s vedcami a tak ďalej, lebo je za tým veda. To nie je len o tom, že niečo si tak pomiešam a urobím si z toho nápoj, ale reálne vy musíte vedieť kombinovať správne funkčné ingrediencie, aby boli funkčnými. Hej? Pretože niektoré sa vzájomne podporujú, niektoré sa nepodporujú, niektoré je zbytočné tam mať. Čiže naozaj je za tým veda a kus vedy, ako to urobiť tak, aby tie ingrediencie spolu hrali a boli naozaj funkčné. Čiže my v podstate prinášame produkty na prevenciu. To nie je liek, samozrejme. Je to stále nápoj, ale v podstate má slúžiť ako prevencia, ako benefit, ako niečo ako keby najvyššie pre vaše telo. No ale to som tým chcela povedať, že vlastne tie ľudské alebo zdravotné obavy najčastejšie, čo by si človek myslel, že imunita je na prvom mieste, tak imunita v zdravotných obavách je až na 8. mieste. Okay. Na prvom mieste je mentálne zdravie. To je teraz alfa omega a spôsobila to presne pandémia, že ľudia viac akože začali presne zaujímať svoje mentálne zdravie, lebo to, že sme mali proste lockdowny, že boli ľudia ako keby zavretí doma, proste nežili tak, ako keby nestretávali sa a tak ďalej, čiže mentálne zdravie aj pod ťarchou vlastne momentálnej situácie, že spoločnosť všetci vyžadujú, proste človek musí byť 150% a všetko vedieť a vo všetkom byť dokonalý, tak mentálne zdravie bolo na prvom mieste. Potom taká tá celková kondícia alebo vôbec akože odburávanie stresu, hej, to je ďalší problém. Energia, vlastne z hľadiska takej tej chronickej únavy. Hej, nie je krátkodobá energia, ale riešenie chronickej únavy, lebo veľa nás je chronicky unavených. Potom je to samozrejme zdravé trávenie a imunita s tým úzko súvisí. A čo ešte? Toto sú také tie zdravotné, ako keby najčastejšie zdravotné obavy ľudskej populácie a my sme na základe toho teraz pri rebrandingu, ktorý sa stal minulý rok, lebo veľa ľudí možno Care Lab Divas nepozná, ale pozná Divas for Women. Tak my sme vlastne pred rokom urobili veľký rebranding. Chceli sme zúžitkovať presne všetko toto a posunúť tú značku o level vyššie. Zúžitkovať vedomosti a všetko to najlepšie, čo sme nazbierali za tie roky, aj z nášho trhu, aj vlastne z globálnych trhov a vytvorili vlastne Care Lab Divas. Postavili to presne na týchto 5 zdravotných benefitoch a tak vystavali v podstate portfólio. Čiže tá unikátnosť je naozaj v tom, že kdekoľvek na svete by som priniesla túto vodu a človek si prečíta zloženie, tak si povie, že wow, že nemôže tomu nič vytknúť. Tam nie je jediná ako keby vec, na ktorej by nás vedel niekto nachytať alebo by nám vedel niečo vytýkať. Či už z hľadiska kvality toho produktu alebo z hľadiska proste ingrediencií. Že naozaj si nemáme za čo hanbiť a toho dôkazom sú aj
vlastne medzinárodné ocenenia, ktoré sme získali, alebo nové akvizície obchodné na rôznych trhoch, kde tá konkurencia v tejto oblasti je naozaj veľká. A vy musíte byť veľmi unikátni, aby ste sa tam vedeli presadiť. Toho dôkazom je napríklad Amerika. Takže... Vaše produkty sú kvalitné, sú krásne, akože podľa mňa toto je že Instagrammable, hej, že vyslovene niečo, čo si odfotím na Instagram, že to pijem ráno v aute, po cvičení a tak ďalej. Dalo by sa povedať, že vy ste prémiový produkt? Čo sa týka ceny, čo sa týka cieľovky? Ste prémiový produkt? Máme prémiový produkt, máme prémiovú pozíciu aj samozrejme cenu, ale nie je to, že teraz si to nemôže nikto dovoliť. Áno. Práve naopak, presne ako si povedala, veľmi dobre si mi nahrala, lebo na toto som zabudla. My práve chceme, aby sa ten produkt stal takou dennou rutinou alebo nejakým rituálom proste každého človeka, hej, alebo ženy. Že napríklad toto, čo mám ja Brain, ja ju veľmi často pijem do obeda, obsahuje alfa-GPC a acetylkarnitín. Obidve látky, aj keď znejú strašne chemicky, tak sú to proste látky, ktoré máme bežne, sa nachádzajú v mozgu. Stárnutím nám to ubúda. Ubúda nám vlastne možnosť to znova to telo ako keby produkovať. To je to isté koenzym, to je isté kolagén. Proste sú to látky, ktoré máme bežne v tele a stárnutím nám vlastne ubúdajú a telo už nie je schopné ich produkovať do takej miery. A je toto naozaj výborné na takú, ako keby, že čaká vás ťažký deň a dáte si Brain a naozaj povzbudí, ale povzbudí nie energeticky, ale povzbudí vás tak, že máte laicky povedané čistú mysel. Že naozaj, že v podstate tieto vody slúžia na takú podporu denných aktivít. A presne ten rituál, alebo taká tá rutina, ako keď si niekto, ja neviem, kolagén teraz sype, ja stále sa na ten kolagén odvolávam, lebo to je taká najlepšia, ako keby teraz najlepší príklad, sype si práškový kolagén do vody alebo niečo, hej, zarába si to nejako, robí to niekto ráno, dáva si to do kávy, do džusu, neviem. Je to svojím spôsobom nejaký rituál. Každý ho máme. Každý máme počas dňa niečo, čo robíme pravidelne, robíme to radi, robí nám to radosť a preto to robíme. Hej? A našim cieľom je, aby sa toto stalo takou každodennou súčasťou ženy, muža, proste ľudí, že že si z toho spravia rituál. Že to budú brať ako niečo, že super, tak teraz ja neviem, Brain si dám, sadnem si do ofisu, zapnem si počítač, dám si neviem, vodu, mám 5 minút ešte pre seba, čokoľvek, hej. Táto konkrétne defense na imunitu počas obeda, alebo akokoľvek, hej, že proste stať sa takouto každodennou súčasťou. To je aj cieľom. A nemyslieť na to, že nedal som si 45 tabletiek na to, lebo dal som si vodu, chutila mi, napil som sa a ešte som aj niečo super urobil pre seba a ešte som si našiel. Vlastne preto aj hovorím o prémiovosti, lebo si to doprajete preto, lebo poznáte svoju vlastnú hodnotu. Hodnotu seba, ja si to prajem, ja do seba dávam len dobre kvalitné veci. To je to isté, ako sa ľudia snažia pekne oblíkať, je bolo vidno, že ja som super fasa, pekne oblečený, ale to je stále len to, čo je vidno, hej. A je veľa ľudí, a to je presne taká naša cieľovka, že dopraje si človek kvalitné veci v každej oblasti a je ochotný. Aj trendy ukazujú, že ľudia sú a hľadajú produkty s nejakou pridanou hodnotou, sú ochotní si za to zaplatiť, ale očakávajú akože kvalitu bez kompromisov. A to je to, pod čo sa my podpisujeme. Preto hovorím, že je to ako keby prémiový positioning. Ešte predtým, ako prejdem k tomu, aj ty si to naznačila, to zahraničie a určite sú tam aj rôzne situácie s tým spojené, ale ešte mám jednu otázku, pretože ma veľmi zaujala možno taká marketingová stránka. Vy ste prešli rebrandingom. Viem aj ja z toho, že vás sledujem už dlhšie, videla som vás u rôznych influencerov na sociálnych sieťach. Teraz vás už vidím, registrujem cez tento kanál tak pomenej a mňa by veľmi zaujímalo, že či môžeš zdieľať možno čo sa v tom marketingu zmenilo, alebo že či máš nejaký tip pre naše posluchačky, ktoré buď uvažujú nad značkou, alebo už majú značku a riešia marketing, čo v marketingu robiť, alebo teda, že čo nerobiť z tvojej skúsenosti? No, to je tak veľmi obširná téma, lebo my sme skúšali veľmi veľa vecí. Hej. Primárne pri tomto rebrandingu sme spolupracovali naozaj že s firmou, ktorá nám robila marketingovú stratégiu. A niekedy to naozaj potrebuje firma. Potrebuje sa si povedať, že dobre, síce je to moja značka, moja firma, ale viem, že ju neviem posunúť ďalej, potrebujem na to expertov a je dôležité vedieť to zveriť do rúk ľuďom, čo
čo vedia, čo s tým. A my sme takto sa spojili s firmou Levosper. Vlastne oni vytvárajú presne tieto business marketingové stratégie a my sme s nimi už spolupracovali ešte pri starej značke. Aj nám vlastne školili tým, trade marketing aj marketing. A tak sme aj veľmi osobnostne si sadli a mali sme takú dlhoročnú spoluprácu a potom oni boli našou jedinou voľbou pri takomto veľkom značnom rebrandingu, lebo ono to nie je len o dizajne. Dizajn nám robil vlastne štúdio Brandevu, takisto veľmi šikovné kočky, úžasné. Ale aj tá stratégia, tá zmena toho positioningu, kde sme boli a kde ideme, lebo aj my sme dospeli ako značka, proste tak ako dospievame aj ako ľudia, tak aj ako značka sme dospeli, že boli sme tuto a teraz sme si povedali, že už som tuto bol nejaký buberťák a teraz už som proste zrelá žena a potrebujem sa teda upratať, hej, do toho sveta. Hlavne začalo veľmi veľa tým, že kategória sa už posledné roky zobúdza, funkčná kategória, tak veľmi veľa takých lacných napodobnením chodí k nám na trh a my sme sa potrebovali vymaniť z toho vreca, potrebovali sme to posunúť na vyššiu úroveň. Čiže to nebolo len o zmene rebrandingu, ale teda o zmene dizajnu, ale aj ingrediencií a vôbec marketingu ako takého. Hej, že dať si absolútne jasné mantinely, že kam ísť a kam smerovať, lebo dovtedy sme to skúšali. Hej, to bolo skúšanie. Urobím toto, toto nefunguje, dobre, tak sa vrátim sem. A ono tak aj potom vyzeralo, že tá komunikácia nebola úplne konzistentná. To bolo krásne video na našom Instagrame. Harakiri, halabala. Sice akože priamo ten status bol super, aj tie produkty v tom čase boli super, lebo oni neboli zlé, počas celej histórie tá kvalita bola 100%. My sme nikdy neuberali na kvalite, že jedna z vecí, na ktoré sa môže náš zákazník spoľahnúť, že tá kvalita je nekompromisná. Ale boli sme v tom čase tínedžeri, hľadali sme sa, hej, takže tak aj vyzeral, tak cirkusoval na Instagram, taká farba, taká spolupráca, takáto spolupráca a tak ďalej. Čiže ja naozaj ten recept úplne, že jednoznačný nemám. Ja hlavne marketing nie je úplne moja kvázi silná stránka. Viem iba, ako by to malo vyzerať, musíte komunikovať esteticky, keď si poviete, že sme naozaj, že a konzistentne, že sme prémiová značka, tak tá konzistentnosť a prémiovosť musí byť cítiť úplne, že z každého kroku. Ja som úplne iný zastanca teraz veľkých influencerských spoluprác, lebo to vrece sa s nimi veľmi roztrhlo a už v tom vreci veľmi ťažko nájdete takých tých naozajstných kvalitných influencerov. Ja určite musí veľa, alebo malo by veľa kontentu vznikať aj doma, ako v tej firme. Zároveň samozrejme aj externé spolupráce sa super, lebo bez toho sa značka nepohne. Ale v podstate byť opatrný, ísť krok za krokom a to je akože naše kredo a v jednoduchosti je krása pre mňa. Čiže neviem úplne, či som adekvátne zodpovedala túto otázku, lebo slovo marketing je pre mňa akože veľmi široký pojem, ale tá konzistentnosť je dôležitá. A mne sa veľmi páči, že týmto rebrandingom nám presne bolo dané od takých detailov, akože presné fonty používať. Presne, že absolútne dané, proste každý jeden krok presne daný, aby keď komunikujete dlhodobo, tak ten zákazník vidí akýkoľvek znak, či už pečať, brandmark alebo čokoľvek, to predtým sme nikdy nemali. Hej? Vymýšľali sme si to. Tak to je presne to isté ako veľké značky Prada alebo Chanel. Veď stačí, aby ste videli ich logo alebo proste Gucci, tie ich 3 farby, že ani tam nemusí mať napísané Gucci, tak viete, že vie človek, že je to proste Gucci. Tie poznávacie znaky sú nesmierne dôležité, lebo my sme mali ten problém vždy, že my sme všetko chceli. My máme tak veľa informácií o tom produkte a tak veľa chceme odovzdať, že vlastne my až toho človeka potom zmetieme. Lebo on potom zmetený, vlastne nevie, že čo s tým má robiť, lebo my sme mu všetko povedali. Hej? Čiže aj tá jednoduchosť tej komunikácie je veľmi dôležitá. Aj tých poznávacích znakov, že toto je Kerlap, hej, registrujem to, lebo farba, lebo niečo. Takže
A to najťažšia časť bola presne nepovedať, nechcieť povedať úplne všetko, Wikipédiu tam dať encyklopédiu, aby ten človek sa vlastne zlákol. A toto sa nám stalo aj pri partneroch, že my sme vlastne robili kedysi tak tie prezentácie, že ten človek na druhej strane si povedal, že preboha, že to je tak náročná značka, že ja sa bojím. Hej? Ja sa bojím s tým začať. Akože teraz veľmi nadneselne povedané. Na to si treba dávať. Aj ste nejakých odohnali? Určite. Ja som cítila, že áno, že veľakrát to bolo o tom, že my sme išli si, lebo my máme obrovské vedomosti o tom, a tu mám ešte kolegu, ktorý má neskutočné vedomosti o tom, jeho pustíte a on je úplne Wikipedia. Obdivujem to, ale zistila som, že komunikovať treba veľmi jednoducho. A aby sa ten človek nezlakol. Lebo aj príliš veľa informácií vie byť na škodu. Poďme možno k tej komunikácii, pretože ja tak plynule premostím na tie zahraničné trhy. Na ktorých trhoch vy pôsobíte aktuálne? No, náš teraz najdôležitejší trh je samozrejme Amerika. Máme tam založenú aj dcerskú spoločnosť už pár rokov. Predávame sa tam samozrejme lokálne, nie sme ešte nationwide, lebo boli firmy, aj veľké firmy a veľké značky s obrovskými budžetmi, ktoré dokázali stratiť 1 milión za noc, takzvané, a z trhu sa stiahli. Toto nie je náš cieľ, takže my začíname pomalinky lokálne. Samozrejme Kanada a začíname aj v Mexiku teraz, čiže vôbec akože celé toto je takým našim najdôležitejším ako keby cieľom a aj trhmi, presne preto, že tá kategória tam už vybudovaná je. Že my nie sme tí, ktorí to prinesieme a začneme to budovať a to je beh na dlhé trate. Takže tá kategória je tam vybudovaná. Zákazník tomu rozumie, teraz spotrebiteľ, rozumie tomu buyer, rozumie tomu všetci. Hej. Čiže preto. Potom sa predávame na v Arabských Emirátoch, Dubaj, Abu Dhabi. Veľmi čoskoro už teda, keď som v tejto oblasti, tak Kuvajt a Saudská Arábia už sme veľmi blízko vlastne prvému vývozu. No a v európske krajiny to je taká vec, že tam sme veľmi tak roztrieštení, hej, že Cyprus, Belgicko, hej, čo máme ešte, Lotyšsko, samozrejme Slovensko, Čechy, že tá Európa pracujeme samozrejme na nových trhoch, máme tam veľmi zaujímavý francúzsky kontakt, nemecký hovoriaci krajiny, Švajčiarsko a Belgicko, ale ako distribútor, že celé Belgicko, lebo teraz sa predávame zatiaľ v jednej sieti. Európa je veľmi triky. Je žiaľ v rámci tohto segmentu ešte veľmi progresívne trhy ako Francúzsko, Nemecko, čo sú úžasné trhy. Každý tam chce byť, lebo dobrá kúpna sila, super trh, ale sú niekoľko rokov za týmto trendom. To znamená, že tam sa tá kategória ešte len buduje. V niektorých trhoch ani nie je. Hej? Čiže je potom veľmi ťažké ako keby penetrovať na ten trh. Presne preto. Lebo už sme unavení byť tam prvý. My nemáme tie zdroje na to, aby sme to vybudovali. Hej. Čiže už sa to tam proste nejako, tá kategória tam už musí byť. No a toto je v podstate pre nás náročné. Ale keď si človek zoberie, že my máme na etikete, to sú také technické veci, kto málo kto ovláda, lebo si povie, že ja odtedy, ako robím v potravinách, tak keď vidím niečo na pulte, si hovorím, že ja presne viem, čo to obnáša. Lebo ten človek si to mnohokrát neuvedomuje. My už sme tak zvyknutí, že my proste zoberieme, napijeme sa a nerozmýšľame o tom, že čo všetko je za tým, kým sa tento produkt dostane na policu. Že to je neskutočne veľa práce, krokov a milión drobností. Hej. My máme vlastne 3 jazyky, ktoré vieme dať na tento produkt. A keď si zoberieme Európsku úniu, koľko máme jazykov? Čo krajina, to iný jazyk. Hej? A to je extrémne náročné. Pretože tam potom s tým súvisia úzko minimálne výrobné množstva a tak ďalej, investície do toho. Keď si zoberieš Ameriku, tak tam máš 51 štátov, všetci rozprávajú po anglicky. Hej? Tebe stačí jedna etiketa. A už máš zrazu o kolosálny problém menej. Hej? Čiže a takto je to vlastne špecifikum na každú krajinu v Európe. Preto je taká roztrieštená a preto je to také akože zložitejšie tam penetrovať. Takže Nemecko sme chceli veľmi dlho už akože prelomiť, ale to oni tam poznajú zatiaľ iba bio jablkovú šťavu ako najväčšiu inováciu. Wow. A Luci, ako ťa tak počúvam, tak ono to síce je krásny, nežný, ženský, alebo sa povedať pre ženy primárne, produkt, ale je za tým tvrdý taký ten v úvodzovkách mužský biznis a mužský svet. A ako ty ako žena zvládaš alebo
sa pohybuješ v tom mužskom svete, nielen tu doma v Európe, ale v krajinách práve, ako ty si povedala, Saudská Arábia, Amerika, tam sú tam ešte také ako keby tie stereotypy, alebo ťa berú v podstate ako seberovnú? Áno, obchod je primárne dominantne zastúpený mužmi. Hej, proste obchod historicky vždy robili muži, aj keď už teda máme aj veľmi veľa dobrých obchodníčok, aj žien, to je to isté, aj ženy vo vedúcich pozíciách. Je toho ešte žalostne málo, aj keď už teda niektoré krajiny sa s tým snažia niečo robiť. V Amerike sa veľký priestor dáva presne, keď je firma vlastnená alebo vedená ženou, že vyslovene na to ešte máte pečať, že si to viete patentovať, alebo nie že patentovať, ale proste zaregistrovať, že toto je proste a dostávajú prednostne. Dokonca keď tam vypisujete nejaké online formuláre, tak tam máte na to ešte aj konkrétny priečinok, že women owned, alebo že takéto veci, že dávajú to ako takú prednostnú vec. Ale sú krajiny, ktoré človek by si povedal, že Saudská Arábia, že to neuznáva. Ja posledné razy, čo som komunikovala s Kuvajtom a so Saudskou, kde naozaj reálne stretnete Kuvajťana od Araba, lebo Dubaj už nie je, tam v Dubaji nestretnete Araba, v Dubaji stretnete Inda. To znamená, že my aj spolupracujeme s firmou, je to obrovská firma v rámci Dubaja, ale všetko zastúpená Indmi. Hej. Čiže vy už reálne s tou naturou, tou arabskou sa málo kedy stretávate. Každopádne ja som bola veľmi milo prekvapená, keď som mala telefonát s Kuvajtom ako online, akí sú zdvorili voči žene. Ja som mala dokonca konkrétne na výstave, kde sme teraz v Nemecku boli a stretla som tam takisto nejakých bola to Saudská alebo Kuvajt, teraz neviem. Dávala som im ochutnávať do pohárika a chcela som ho vyhodiť. Nechcel mi ho dať, že on ho vyhodí, že ja ho nebudem vyhadzovať do koša. Že je to, že podľa mňa už spoločensky vládnu tie predsudky, že áno, Arabi a ženy a toto. Už sa to mení a práve naozaj tie echt arabské krajiny, kde sú echt Arabi, tak tá žena tam práve, že nemá nejaké zlé postavenie, práve naopak správuje sa k nej veľmi, veľmi milo. Ja som mala veľa skúseností aj napríklad z Grécka alebo z hociakých iných krajín, čo by človek nikdy nepovedal, tak sa tam človek voči mne akože správal netaktne. Hej. Samozrejme, mám s tým problém, nehovorím, že nie, ale nepociťujem to pri niektorých keby kultúrach tak citeľne. Hej. Skôr to pociťujem pri mužoch ako takých, lebo mužské ego je veľká vec. A nikto neočakáva v podstate ženu v nejakej vedúcej pozícii, mladú ženu v tejto pozícii, takže automaticky sú to všetko muži odo mňa starší a tým pádom tam veľmi veľa hrá toto ego. Hej. Ale nie vždy. Samozrejme je aj pravý opak, je to ono je to v podstate vždy o konkrétnom človeku a jeho ako keby povahe. Hej. Ale nie je to jednoduché. Naozaj to teraz ani nechcem nejakým spôsobom teraz zjednodušovať. Je to stále náročné. Je to náročné pre mňa ako pre osobu, pretože ja keď niekde prídem, ja nesmiem dať znať slabosť alebo že niečo ako keby nie, že neviem, ale musím im dať pocítiť od prvého momentu, že som rovnocenným partnerom. A to je veľakrát o takých malých nuans, ako človeku podáte ruku, ako sa proste pozerám do očí, ako je ten body language ako prvá vec. Lebo to je niečo, čo neoklamete a to je ten prvý moment a na to si dávam ako keby extrémne pozor. A potom sú to samozrejme vedomosti a skúsenosti, že ako reagujete na ich, lebo veľakrát to bolo o tom, že ma chceli na niečo nachytať. Ale ja už mám pocit, že už som si zažila toľko vecí v tejto firme, že už ma človek len tak ľahko nenachýta. Ja mám obrovskú výhodu v tom, že som umelec, tým pádom som bola na javisku. Často koncerty a tak ďalej. Bola som pod tlakom, bola som v podstate na očiach ľudí, lebo harfa sa neschová len tak. Hej? Harfa aj v rámci orchestra je stále solový nástroj. Čiže v podstate toto mi veľmi pomohlo na to, že nemám napríklad problém rozprávať pred davmi, že nemám problém prísť niekde do spoločnosti a tváriť sa seba, keď tomu v zokách byť sebou, lebo akože to je o tom, že ako samu seba považujete, že či
či máte natoľko tých vedomostí a skúseností, že sa viete do toho davu proste postaviť a dokázať to. Hej. Takže a myslím si, že v tomto mi veľmi veľa pomohlo práve aj ten background môj hudobnícky. Takže keby som to akože fakt, že zhrnula, tak nedá sa to selektovať na krajiny, skôr je to veľmi individuálne, ale je to tam stále citeľné. Ďakujem ti veľmi pekne, Luci, niektoré informácie ma prekvapili a to som si myslela, že už sa tak celkom orientujem, ale s tebou hodinka utečie ako nič a aj náš podcast sa pomaličky blíži ku koncu a ja mám pre teba takú poslednú, ani to nie je, že otázka, je to case study, je to taký nový formát, ktorý som zaradila do podcastu práve preto, aby podnikateľky, ženy, možno aj muži, ktorí nás počúvajú, možno, ako keby tak, ako ty si povedala, že nemáte sa koho opýtať, tak aby vždy mohli nájsť aspoň nejaké odpovede pre svoj biznis a otvoriť im to nové obzory. A dnešná case study je teda jedna konkrétna úloha alebo pár konkrétnych otázok práve o tom zahraničnom trhu a produktovom biznise. Čiže ja by som prečítala case study a máme teda posledných 10 minútiek, takže môžeme si kľudne dovoliť byť veľmi konkrétni, ak teda súhlasíš. Áno. A teda tá otázka moja prvá znie, že som slovenská značka produktov, teda nerozprávame sa o službách, ale o fyzickom produkte a chcem expandovať na zahraničný trh. Kedy je ten správny čas? Na čo si mám dať pozor? Aké sú reálne kroky, nejakých prvých 5-10 krokov a čo je indikátor toho, že môžem alebo mám expandovať? Čiže kľudne môžeme zo začiatku. Kedy je podľa teba ten správny čas? No, toto je otázka, na ktorú ten čas nikdy nie je ten správny. Proste musím sa preto odhodlať, lebo som si povedala, že dobre, mám tu biznis a môjim cieľom je expandovať. To si treba akože dať reálne na papier. Že či chcem alebo nechcem, lebo keď si poviem, že chcem, tak už musím potom urobiť tie kroky, ktoré nie vždy sú jednoduché. Čiže ten správny čas nikdy nie je správny čas. Proste pri tomto treba len začať. Treba sa do toho proste pustiť. Máme nejaké indikátory možno toho, že ja neviem, ako finančné zdravé firmy, alebo... Áno, financie sú neskutočne dôležité. Financie sú alfa omega, pretože vy si môžete napísať biznis plán a je dôležité mať biznis plán. Na druhej strane je dôležité vedieť z neho vykročiť, vedieť sa prispôsobiť, pretože vy síce máte nejaké mantinely, ale situácia, a to bolo neúrekom krát, že my sme proste boli pripravení na niečo, ale zrazu sa stalo niečo, čo si človek ani že vo sne mu nenapadne, že sa také niečo môže stať. A vy musíte byť pripravení na plán B, C aj D. Hej? A keď nie ste toho schopní ani povahovo, lebo sú aj takí ľudia, ktorí proste majú svoj Excel a idú si v Exceli. Hej? A nedokážu proste, pre nich je to úplne, že ničivé, hej, vystúpiť z toho. V tomto prípade naozaj človek musí byť na to pripravený. A byť na to pripravený znamená, že musíte mať finančné zdroje. Bez finančných zdrojov sa to nedá. Vy môžete mať ďaleko dobrý produkt, myšlienku, neviem čo, vy keď to neustojíte finančne, alebo niekedy je to o tom, že potrebujete do toho zafinancovať, potrebujete do toho investovať, kým vám to začne zarábať. A niekedy to trvá. Niekedy to trvá úplne krátko, niekedy to trvá extrémne dlho. To už závisí od množstva faktorov, tak vedieť to proste ustať finančne. Čiže tá investícia, tie financie na to musí byť človek pripravený. A vedieť ich aj ako keby tie zdroje proste zohnať, keď už aj tie moje vlastné ako keby dojdú. Hej. Čiže asi tie financie sú podľa mňa alfa omegou. Čo je taký najhlavnejší výdavok alebo najväčšia investícia, na čo sa mám pripraviť? Je to veľmi individuálne. Samozrejme, veľmi závisí od toho, v akom ste segmente, aký produkt vyrábate. U nás je to, keď budem teraz brať case study na nás, u nás je to o tom, že my máme najväčšie finančné zdroje v stoku, vo výrobe, lebo my nemáme vlastnú výrobu. Mať vlastnú výrobu znamená akože milióny, hej. Takú tu naozaj, že kvalitnú veľkú. Samozrejme, môžeme mať aj nízkokapacitnú, ale stále sa tu bavíme o obrovských investíciách. Tým pádom my si outsourcujeme výrobu, dávame si vyrábať produkty, čo pre nás znamená minimálne výrobné množstva. A teraz keď si zoberieme, že máme 3 jazyky, ale máme 9 krajín, každá krajina potrebuje mať svoj jazyk, tak tu už mám zrazu 3 jazykové variácie. Ja si potrebujem vyrobiť minimálne XY 10 000 kusov z toho produktu, ale reálne na to ešte nemám odberateľa, respektíve mám, ale zoberiem mi len kúsok z toho tovaru. Tým pádom ja hneď na začiatku mám obrovskú investíciu do výroby, do stoku, a ono mi tie peniaze stoja na sklade. Hej. A niekedy mi tam stoja mesiac, 2, 3, pol roka, kým ich dostanem späť. A toto človek musí vedieť ustať. Čiže to je náš prípad. Hej. Samozrejme niekto, kto má vlastnú výrobu, tak si vyrobí pár
1000 kusov, ako presne potrebuje a tam je to trošičku iná situácia. Hej? Čiže v našom prípade je to veľmi veľké ako keby investície presne do tohto. A veľakrát je to aj, že dostanete napríklad nejakú retailovú sieť, čo je super. Má XY obchodov, pre vás je to brutálny biznis, ale vy splatnosti faktory nikto vám neplatí dopredu. Hej? Že vy veľakrát financujete tie veci, čiže vy musíte nakúpiť suroviny, vyrobiť to, všetko platíte dopredu a potom ešte čakáte na splatnosť, keď ten tovar predáte. To sú veľké peniaze a na to človek musí byť pripravený, vedieť to ufinancovať. V tomto prípade. Pri tomto produkte. Super. A na čo si mám dať pozor, keď idem do zahraničia? Toto je ďalšia otázka, že v podstate tiež, ja hovorím stále len z pozície FMCG, z pozície vlastne food and beverage a našich ako keby komplikácií, že keď chcem naozaj vystúpiť za hranice Slovenska, musím byť 100% presvedčený, že ustojím konkurenciu. Hej. To znamená, že ja si musím stáť za kvalitou produktu, stáť si za inovatívnosťou, pretože je len málo slovenských firiem, ktoré sa v tomto segmente dokázali presadiť v zahraničí. Čiže majú natoľko progresívny ten produkt, že to ustáli. Lebo veľakrát je tu veľa slovenských firiem, ktoré robia dobre kvalitné veci, ale sú to len naše veci. Čiže oni ostanú u nás, ale maximálne idú do V4, lebo to neustoja vlastne v rámci inovatívnosti alebo shelf life je tiež dôležité, že ten produkt musí vydržať, veľa firiem napríklad robí kvalitné veci, ale majú životnosť 3 mesiace, no s tým veľa vody človek nenamúti na exporte, hej, keď zohľadní to, že transportný čas a tak ďalej, tam je veľmi veľa premenných v tomto prípade. Čiže tých faktorov, na čo sa dať pozor, je naozaj veľa, ale v prvom rade si byť 100% istý, že ustojím konkurenciu, pretože tá konkurencia vonku je veľmi silná. Je tam veľmi veľa nástrah a musí byť na to naozaj, že človek pripravený mať jasný cieľ, vedieť, ako fungujú konkrétne ako keby veci, či idem priamo, či tam potrebujem distribútora a tak ďalej, že tam je veľmi, veľmi veľa ako keby takých, že nedá sa to ako keby zhrnúť do jedného balíka, že na čo si dať pozor. Ale najviac úsilia presne stojí, keď chceme expandovať, kontakty. Kontakty je alfa omega. Bez kontaktov sa nikdy nedostanete. My sme v začiatkoch skúšali cold calling, slepé maily, slepé telefonáty, proste skúšali sme všeličo a jediné, čo zabralo je, že sme investovali do medzinárodných výstav, investovali sme do stánku, do našej prezentácie. Pod jednou strechou sme mali prakticky celý svet a vedeli sme sa s tými ľuďmi stretnúť, oni sa vedeli produkt ohmatať a tak ďalej, a tak ďalej. Takže to nám zabralo, ako keby fungovalo najviac a z toho čerpáme všetky zahraničné spolupráce, máme presne z medzinárodných výstav a aj to, že trvalo nejaký čas. Lebo veľakrát je to aj tá pozícia, že slovenský produkt, my ako Slovensko, podľa mojich skúseností, ktorým ja čelím, nemáme moc dobrú pozíciu v rámci sveta. Keď sa niekto opýta, že odkiaľ ste a vy poviete zo Slovenska, tak sa pozerajú na vás cez prsty. Preto presadiť sa a dokázať, že áno, ako slovenský produkt máme svoje miesto a dokážeme vyrobať dobré a kvalitné veci, to nám trošku trvalo. A kým nám niekto dal šancu, pretože nikto nechce byť prvý. Každý si povie, no ja si počkám, kým si vás niekto iný zoberie, kým sa niekde ako keby objavíte, aby ste mali referenciu, že super, že teraz som sa niekde už objavil, poviem, ja sa už predávam vo Švajčiarsku. To už nie inak, hej, akože tak som zo Slovenska, ale vlastne ešte nemám skúsenosti, ešte sa nikde nepredávam. Takže vybudovať si tú sieť trvá čas a na to musí byť človek pripravený finančne, aj disciplínou, aj trpezlivosťou. Mentálne asi. Však. A keby si mala tak povedať možno prvých 5 krokov, povedzme si, že my tu vymyslíme teraz nejaký produkt, super sa predáva na Slovensku a teraz rozmýšľame nad tým, že ideme expandovať, že prišiel ten správny čas, máme zdroje. Aké sú reálne praktické napríklad prvých 5 krokov alebo prvých pár krokov, ktoré môžeme urobiť? No tak akože keď rátam si, že už ten kontakt mám, hej, že už ho nehľadám, že som ten kontakt našla, že v podstate mám už produkt, stretla som nejaké kontakty, tak primárne je to, človek musí mať prehľad o tom trhu. Čiže kde idem, musím tam si urobiť presne nejaký storček, musím vedieť, aká konkurencia sa tam nachádza, čiže v akých cenových reláciách a tak ďalej, čiže nejakú znalosť toho, kam idem a kam chcem expandovať, tam človek by mal mať.
Samozrejme, keď už nájdem distribučného partnera, čo je jednoduchšie, že to nie je priamo retailová sieť, tak je to naozaj o tom, že online, alebo v podstate osobné kontakty, tam všetko vyriešite, tam si potrebujete presne tieto veci povedať. Musí tam byť absolútne jasne daná logistika, absolútne jasne daná cenová štruktúra, všetky marže, ktoré do toho ako keby spadajú, to sú presne tie finančné veci, ktoré nesmie človek podceniť, pretože tam vie naozaj na tom človek pohorieť. Už keď to exekuje, zistí, že tu mi niečo nevychádza, hej? Že tu mi nič neostáva, alebo proste, že to nie je profitabilný biznis, čiže naozaj cenová ako keby štruktúra je nesmierne dôležitá. No a potom áno, naozaj proste vedieť zabezpečiť tú výrobu, tú kvalitu, tie všetky tieto veci a čo? A potom už len zvoliť správny marketing, keď už, lebo síce sa vy na tú policu dostanete, ale udržať sa, to už je druhá story, hej? Že tam sú presne tieto kroky, ktoré musí človek kvázi urobiť, mať ich jasne dané, ale druhá tá zaťažkovacia skúška je, že keď už sa tam dostanete, tak čo urobiť preto, aby ste sa tam udržali? Lebo ste tam v spleti, keď hovorím zase len z našej pozície, spleti ďalších produktov, že čím zaujať, čo preto urobiť. Takže neviem, či som to... To odpovedal, super. A taká posledná otázka v rámci case study je, že čo je indikátor toho, že môžem alebo mám expandovať? Že vieme to podľa niečoho určiť? Že ja neviem, už nám je malý trh slovenský, alebo... Áno, je to určite, ja stále hovorím, že je to o tej inovatívnosti, že som natoľko inovatívny, že viem konkurovať globálne, hej? Že ten indikátor toho, že si poviem, že mám fakt unikátny produkt a Slovensko nám, pokiaľ to chce človek robiť vo väčšom, z hľadiska toho, že sme malá krajina, máme tu určité limity proste a nevieme to nafúknuť. Na druhej strane môže to byť natoľko komplikovaný produkt, ako sme my, že sa nevieme presadiť, nevieme mať takú distribúciu ako iné produkty, ktoré sú kvázi na každej polici, lebo je to štandardný produkt v štandardnom listingu. Som rožok, tak sa všade predávam, alebo som mlieko, hej. Čiže ten indikátor je, že naozaj má človek tú myšlienku a majú takú, že viem sa presadiť proste vonku. A som o tom presvedčený, lebo viete zlyhať. Aj veľké značky vedia zlyhať. A videla som to na vlastné oči. Im sa darilo na lokálnom trhu, na domácom. Ten domáci ich trh bol 3-krát tak veľký ako ten náš, takže sa im tam darilo. Ale keď vyšli za hranice, tak veľmi rýchlo zistili, že neviem, buď som nie natoľko inovatívny, alebo som niekde v procese spravil chybu, alebo mi to proste nejako nevychádza. Potrebujete mať ten produkt, keď sa bavíme o potravine, tak natoľko musí mať shelf life, alebo teda životnosť, aby ste sa vedeli presadiť aj ďalej ako v rámci V4. A mnoho vecí. Ako stále hovorím, toto, čo ja hovorím, je z tejto pozície FMCG a z pozície samozrejme produktu na spotrebu. Hej. Sú potom iné produkty, keď má niekto, ja neviem, e-shop a má rôzne iné inovatívne produkty, ale nie na ľudskú spotrebu, tak to už je zase úplne iná, samozrejme, case study. Hej. Ja hovorím naozaj o tomto segmente, ktorý je jeden z tých najnáročnejších zároveň na všetko okolo. Ale napriek tomu, že teda sa to týka tohto konkrétneho segmentu, ja si myslím, že naše posluchači si pre každý biznis našli nielen v tejto case study, ale aj v tomto celom podcaste veľmi užitočné informácie. A ja mám pre teba, Luci, takú možno poslednú otázku. Keby si mohla na gigantický billboard napísať jednu myšlienku, citát, výrok, niečo, s čím sa stotožníš, podľa čoho žiješ, nejakú filozofiu, čo by to bolo? Áno, ja keďže... To je dobré, že si povedala citát, lebo ja mám akože viacero takých obľúbených citátov, ale teda keď som si mala vybrať jeden, tak je to... A teraz neviem, či ho poviem presne, ale v podstate, že človek nedokáže stále byť kvázi motivovaný, preto sa musí naučiť byť disciplinovaný. A slovo disciplína ma sprevádza, preto som si vybrala toto, pretože slovo disciplína ma sprevádza naozaj od dňa 1, nielen v tejto firme, ale vôbec akože v živote, že keď som naozaj nemala tú disciplínu a nejakú tú výdrž, tak by som asi nevládala by som prísť až sem. Takže človek sa musí naučiť naozaj, že tá motivácia nie vždy tam bude, ale disciplína je asi to. To
To je krásne a ja ti veľmi pekne ďakujem za tento citát a ty o tom ešte nevieš, pretože je to taká novinka, ktorú sme zaradili do nášho podcastu Cappuccino Talks, ale každá hostka, každý host takýto svoj výrok môže napísať na túto krásnu stenu, plachtu za mnou. Takže ja ti takto symbolicky odovzdávam. Dúfam, že si rozcvičila ruky. Pretože ideš písať. Áno, teraz ideš písať. Dobre, poď. teraz... Luci, tak ja ti veľmi pekne ďakujem za tento tvoj výrok a už len taká posledná otázka. Kde ťa môžu naše poslucháčky nájsť, stretnúť, prepojiť sa s tebou, ak by chceli možno nadviazať spojenie, možno na LinkedIn, nejakých sociálnych sieťach alebo otvoriť diskusiu? Áno, ja som veľmi aktívna na LinkedIn, teda mám také vlny aktivnosti, čiže na LinkedIn určite pod môjim menom Lucie Tarnoci alebo aj na Instagrame najčastejšie sú to dve platformy, kde to mám aj otvorené, že ktokoľvek mi vie kvázi napísať, takže tam sa snažím, alebo chcela by som komunikovať viac. Akože LinkedIn je pre mňa tým primárnym accountom a s Instagramom sa ešte len začínam kamarátiť. Super. Lucia, ti veľmi pekne ďakujem za to, že si dnes prišla, že si s nami pozdieľala tvoje osobné, tvoje biznisové skúsenosti a ja si myslím, že tento podcast si určite zaslúži pokračovanie, pretože ja by som s tebou mohla sedieť ďalšiu hodinu. Zlata, ďakujem ti. Ja ďakujem, takže možno, že ešte pre našich poslucháčov, pre naše posluchačky niečo pripravíme. Ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem krásne za pozvanie. Veľmi ma tešilo. Aj mňa. Bolo to príjemné. Majte sa krásne. Ahojte. Ahojte.